Ubehol zhruba rok, kedy bol radou partnerstva IUI Košického kraja schválená dotácia nenávratného finančného prostriedku. Následne sa komunikovalo s ministerstvom, pokiaľ išla výzva a upresňovali sa niektoré položky v tomto projekte. Dosť dlho to bolo na kontrole na UV, pretože my sme dali do súťaže aj náš sociálny podnik MEPOZ a tam vznikli určité dotazy. Konečne sme sa dočkali, po 4 mesiacoch nám prišlo vyjadrenie, všetko je v poriadku, takže začíname túto stavbu, ktorá sa bude rozprestierať na 7 000 štvorákov zhruba v obnose nejakých 650 000 eur. Tento vnútroblok bude určite zaujímavý amfiteátrom, ktorý len tak ľahko sa nevidí na takýchto vnútroblokoch. Taktiež to bude dvojkotové ihrisko, multifunkčné ihrisko, bude tu časť vlastne lučných kvetov, kde bude vlastne celé územie vysadené, kopec nových stromov, zelene, takže rodičia sa určite majú na čo tešiť. Taktiež tu budú preliesky pre malých aj veľkých. Ja som veľmi rád, že sa tento projekt podarilo dotiahnuť do takéhoto štádia a po vzore toho vnútrobloku na sídlisku Východ sa teším na realizáciu, ktorá by mala byť ukončená na jar budúceho roku. Taktiež mám takú veľkú prosbu pre obyvateľov sídliska Západ 1, aby rešpektovali obmedzenia, ktoré touto stavbou vzniknú a my sľubujeme, že budeme sa snažiť túto stavbu zrealizovať čo najrýchlejšie aj z vašej spokojnosti.